Teď tu máme příběh, který jakoby se stal ve vzdálené divočině, ale je skutečně z České republiky. Tak fajn, tak nám řekneš podrobnosti. Řekneš nám, jak to probíhalo. Tento neuvěřitelný příběh má naštěstí dobrý konec. No a dál? Karle. Co teď? Co dál? Dělej! Už jste tady měli být 4 minuty, ty magore! Ahojte, moje meno je Škorpo a dnes vám chcem predstaviť pneumatiky Mitas E07+. A co to je za firmu? A to zruši tu firmu! On se vrátí. Preto sa mi zdalo taká rozumná voľba práve E07. No a aké sú? Ona je ze dvou zcela neadekvátních částí. Je tlustá a stará. Ta je tenká a nová. Začnem asi prvé tým offroadom. Cože? Na taký jemnú šotolinu, kamienky, niečo ako je tuto, tak sú... Tu kabel, hej? Ste priateľská alebo nepriateľská civilizácia? Nemôžeme sa vrátiť k hentým otázkom? Oni sú veľmi dobré práve na takéto malé šotoliny. Vlastne tieto medzery, čo tu sú, tak veľmi pekne, dá sa povedať, že tá pneumatika drží. Pneum trochu odskakuje. Dokonca aj keď idem pomerne veľké rýchlosti, napríklad, neviem, v Gruzínsku, keď som išiel skoro 80 alebo 100. Jedna taká zaujímavá vec, čo je dobré na takúto jemnú šotolinku, kedy oveľa lepšie držia ako napríklad tieto Mitasy. Každopádne na tú šotolinu je to veľmi dobrá voľba. Viděl jsi někdy něco slovenského, co by fungovalo? Samozrejme, veľmi záleží, keď sa zahreje. Keď sa zahreje, tak drží veľmi dobre. Panu Manix, Co je tohle za zemi? To není pravda. Je tu nejméně 1000 pod nulou. Pretože na týchto krajoch to není úplne boh vie čo na tej ceste. Čo sa týka jazdy na mokru, tak tam sú dobré. Myslím si, že sú taký nadpriemer. Oni naozaj veľmi dobre držia. Jazdil som dokonca včera, som išiel komplet celý jeden deň, som išiel v daždi. Kde sú moje blatníky? Ale nemôžem povedať, že tieto Mitasy sú zlé na vode. Sú dobré, len sú na trhu aj lepšie gumy na mokro. Išiel som s týmito gumami, sem aj do Chorvátska, bolo nejakých 32 stupňov. Já jsem jel do Chorvatska, přišel jsem do moře. Nakročím, čekám, že to moře se roztoupí a já jsem tam zahučel až po krk. Čo sa týka hlučnosti, tak... Tohle není pořad pro neslyšící. Na štandard týchto DZN-ov sú pomerne dobré. Oveľa horšie sú Pirelli STRK. Tak těch kritických připomínek je teda celá řádka, já pominu, protože čas nás tlačí. Ale nie je to nič, čo by vás vyrušovalo. Čiže za mňa celkom fajn. No a za mňa celkom fajn pneumatika a poviem pravdu, nemal som od nej očakávania. O Mitase som počul veľa negatívnych vecí. Toto je Mitas E07+. A teším sa na vaše komentáre. Aké vy máte skúsenosť? Možno máte aj negatívne, to je úplne v poriadku, možno máte aj pozitívne. Toto nie je nejaký sponzorovaný test, to znamená, že ja budem veľmi rád, ak mi poviete aj vaše skúsenosti. Budeme ostřejší, jo? Můžeme být ostřejší, může to být vyhrocený, ale pak sklidnit a věcně. Já bych si docela skákal do řeči. Takže moje meno Škorpo, jazdite bezpečne, majte sa. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu.